Orákulum, aké sú naše šance na prežitie? A vyzerá, že ju zavraždili. To ona oživila. Show Nebula 9. Pravá sci-fi vražda. Proste laserovou zbraňou. Ozajstné neexistujú. Oblečieš si kostým, zasiahneš svoj cieľ a stratíš sa v tomto dave. Thorium Blaster som dostal od vicekancelára Loronu, keď som mu pomohol zachrániť. Už to bolo dosť. Premiéra novej série Vtierka Castle. Dnes o 23. na Jojke.